Je tu veľa tém, o ktorých sa buď nehovorí vôbec, alebo sa hovorí o nich veľmi málo. Práve preto sme sa rozhodli v OZV Naturpark zriadiť novú reláciu Rozhovorme sa. Pozývame si do nej zaujímavých hostí, s ktorými rozdiskutujeme vždy novú tému a tá by mala slúžiť ako otváracie okienko do danej problematiky. Pozrite si jeden z našich dielov a rozhovorte sa spolu s nami.